Veronika Neveľaničková ako Chyzaki a Zversár a on je teda. Takže nemá tak počty. No, tak, slečna, povedzte nám, kto vám s kostýmom pomáhal, prípadne či mama? Som si robila úplne sama, až na headdress, ktorý pomáhala mama. No, tam pomáha. A to sú vlastné vlasy, alebo... Ja takto. Ty vlasy, deda. Takže umelé vlasy, umelá rúža. Čo je na tebe skutočného? Cecky! A som postava. Ide aj takto. To sa tvoje mnohé. No, Ja som počul, čo sa tam, ako som až teraz zavedel. Ja že sem tam, som starší. to chápem. Spodničku sme sa už pýtali. Takže spodničku sme sa už pýtali, to nás už nezaujíma. Ďakujem. A nejaké posolstvo. Lebo napríklad vo Versailles sa podpisovali tie rôzne prímery a mierové konferencie, tak čiže možno, akože to je taká rada, že možno týmto smerom by sa uberal to posolstvo. Či? Nie. No, tak, potom v poriadku, tak vás poprosím pre našich fotografov. Tak nie každý sa musí hrať na sympatický, akože ja potrebujem hlasy a poviem všetkým mier a tak. Čo není, ty sa nehráš na sympatický? Ja sa idem na sympatického.